Ahojte všetci, vítam vás pri druhej časti videa o tom, ako kreslím portrét Juraja Jakubiska. Dnes budem kresliť ruku, vlasy a ostatné plochy, takže pri kreslení si znova povieme všeličo zaujímavé. Samozrejme, ak ste prvú časť videa nevideli, utekajte si ju vyhľadať. Rozprávame tam o tom, ako kresliť vrásky, všelijaké zaujímavé veci. Vošlo mi to do 20 minút, ale naozaj je to nabité informáciami, to videjko. Takže odporúčam si to ísť pozrieť, aby ste vedeli, čo pred týmto videom a pred touto kresbou bolo. V prvej časti videa som rozprávala o tom, prečo je dôležité kresliť portrét trošku inak z iného uhla, trošku sa na portrét dívať inak, než na klasické zobrazenie tváre, ako kedysi tradičný portrét vlastne zobrazoval človeka miesto fotografie, takže väčšinou to bol nejaký frontálny pohľad, aby bolo všetko vidieť. Ja sa teraz v novej sérii od tohto roka začnem zaoberať portrétom viac takým ako vyjadrením nejakého stavu duše, nejaká charakteristika, aby to malo nejakú myšlienku, aby sa človek nad tým portrétom trošku zamyslel. Takisto ako táto fotografia je perfektný podklad pre takúto tému. Ty čo robíš? Čo ty robíš normálne? Sadni. Mám tu aj kamoša. Tak sa pokúšam, aby spinkal. No ale uvidíme. Budeš spinkať? Ukáž sa. Boltiček. Ahoj. No chod na miesto. Miesto. Tak, ľahni si a spinkaj. Šikovný, vidíte, učíme sa. Rýchlo. Asi som to v prvej časti videa nepovedala, ale používam ceruzky Kretakolor. Na to ste sa ma pýtali aj pri živom vstupe na Instagrame, akými ceruzkami práve teraz kreslím. Takže ako obyčajne je to Kretakolor. K tomu používam kohinorky, nejaké to takéto pomôcky, papierové roztieradlo, kohinor, guma v ceruzke. A použila som ešte na začiatku kresby takú super pomôcku, a to je bodkovacie pero. Má na konci takýto hrot, ktorým som do výkresu vykreslila tie jemné vlásky biele, ktoré chceme, aby ostali biele, pretože sa už potom by sa ťažšie gumovali. Takže to je taká výborná finta. Bodkovacie pero inak slúži, nájdete ho na internete. Je to pomocka pri maľovaní vajíčok, keď sa maľujú voskom. No, ale super nám poslúži ako také rydielko. Takže poďme na to. Video bude trošku zrýchlené, do toho budem vstupovať, aby som vám porozprávala nejaké zaujímavé rady k ukresleniu. Takže opäť je to trošku v perspektíve, musím si to natočiť viac k sebe, ten výkres. Vidíte, že keď to bolo otočené takto, tak to úplne ináč vyzerá. Tak vyzerá to tak, že kamoš už zaspal. Tak, kreslím ruku, mám tu ceruzku F, takže vytieňujem si to pekne postupne od najsvetlejšieho po najtmavšie, budem postupne pridávať tmavšiu. Snažíme sa chápať aj anatómiu, odporúčam si anatómiu naštudovať, kde sa tie prsty zohýnajú, z koľkých článkov sa skladajú, v ktorom mieste približne, hej, sú kĺby a ako sa vlastne tá ruka správa, aby tá kresba potom bola čo najrealistickejšia. Prsty, to sú vlastne, treba si ich predstaviť ako taký 3D objekt, ako taký valec, ktorý má svetlo dopadajúce z určitého uhla a po okrajoch je tieň.
Takže môžete vyskúšať tréning taký, že budete kresliť gule, alebo valce, alebo kužele, alebo iné geometrické útvary. Ale hlavne také okrúhle, kde si vlastne to valerovanie môžete precvičiť. Vidíte, že tu je to miesto najtmavšie na prste. Tu je najsvetlejšie, to ešte budem vyťahovať potom gumou ceruzke. Po okrajoch, v tomto prípade tmavší tieň. Vzájomne si porovnávajte plochy oproti tvári, či to není príliš tmavé alebo príliš svetlé, takže ten tieň si môžete porovnávať. Čo sa kreslenia vrások tuto týka, tak zase nemusíte byť príliš opisný. Žiadna šrafúra alebo priznaná čiara tu určite neuškodí. Bude to pôsobiť realistickejšie, než aby to bolo také celé vyhladené. Keď to sa aj nedá, keď na tých rukách vlastne máme rôzne vrásky jemné. Teraz kreslím ceruzkou HB. No, už sa tu trošku viac hrám s detailom. Netreba nejak presne tú vrásku, ktorá tam je opisovať, môžete sa aj tak priblížiť. Ako som hovorila aj v predošlom videu, nikto to nebude porovnávať jednak jednej, či to je tak alebo nie tak. No, tak približne to bolo tak, ako má byť. Tie najsvetlejšie miesta vám ukážem potom, budem takto vyťahovať ešte gumou ceruzke, takže ešte si tým pomôžem. Tu vrásku vlastne ešte mi to celé tak ako zviditeľní, neviem, či to je vidieť dobre na tomto videu, ale keď sa kreslia nechty, tak tu je mesiačik, takéto lôžko, kto má dlhšie nechty, tak na konci sú zase svetlé, biele. Takisto aj nechet nie je rovná plocha, je do oblúka. Tak bacha na tieňovanie. Najtmavšie miesta budú tuto. A tento prst bude celý v tieni. A to budem pokračovať už ešte mekšou ceruzkou potom. Odporúčam šrafovať buď v smere dĺžky prsta. Môžete kresliť aj takto, aby ste tvarovali tieň týmto spôsobom, ale môžete aj prekrývať šrafúry. Čiže striedať smer. Sa nám trošku aj stmieva. A teraz idem kresliť vlasy. K vlasom som mala špeciálne samostatné video, ale v tomto prípade takisto platí, že vlasy kreslíme ako celok. To znamená, nekreslíme iba čiarky, ale snažíme sa zachytiť plochu. Znamená to, že na tejto ploche je takisto nejaký objem. Niekde je viac svetla, niekde je viac tieňa. Vlasy, ktoré sú pod klobúkom, sú skoro úplne až tmavé. Tu nám vychádzajú vlasky viac na svetlo. Môžeme si vlasy rozdeliť na plochy. Ja som si to rozdelila, že toto bude jedna časť, toto bude druhá časť a toto bude tretia časť. Na každej ploche je najtmavšie miesto, najsvetlejšie a znova tmavé. Čiže je tam určitý objem nejaký objem proste. Vždy hľadáme presne tieto tmavé miesta a najsvetlejšie miesta. Už som si tu predpripravila nejaké rýchy bodkovacím perom, takže nejaké vlásky mi tu ostanú viditeľné. Zatiaľ som si to vykreslila
ceruskou 4B, takisto papierovým rozstieradlom si to rozmažem. Vidíte, že teraz neriešim nejako, áno, sú tu aj čiary aj takto, ale riešim to ako plochu. Keby sme to kreslili iba ako vlasy, ako čiary, tak by to vyzeralo takto. Neviem, či to vidieť, ale asi áno. Buď takto, alebo takto. Áno, aj takto som niekedy vlasy kreslila, ale treba si uvedomiť, že je to vždy nejaký prameň, nejaký účes, nejaký objem, ktorý treba aj správne zachytiť. Podobne ako pri valerovaní. Tu je najtmavšie miesto na pramení, tu je zase svetlejšie, tu je zase tmavé, tu je najtmavšie. Takto nám vznikne jeden pramienok. No, tak idem na to kreslenie. Vlasy viac menej hotové. Dostávam sa k záverečnej fáze a to je vykresliť tieto tmavé plochy. Tie sú naozaj čierne, preto je dôležité, akú ceruzku si na ne vyberiete. Odporúčam naozaj veľmi mekú. Ja tu mám pre ukážku takúto grafickú, Ja tu mám takýto grafit v tuhe, 6-uholníkový. Toto je 6B Kohinoor. No a s tým som kreslila vlastne tieto tmavé miesta. Vidíte, tlačím tú ceruzku na papier a už veľmi mi to nedáva. Ak by som kreslila túto plochu, tak to je maximálna sitosť. Už by som musela naozaj tlačiť. Hej, dá sa. Perfektné. Ale existujú aj mekšie ceruzky. Tak teraz si porovnáme, tu je... aká to je značka? Nuevo. Arte Nuevo. Drawing Pencil. Mám tu 10B a 14B. To sú fakt výnimočne meké ceruzky, pretože v obyčajných sadách sa nevyskytujú, tak si ich poďme vyskúšať. 10B. Už sa mi to láme. A je to také dobré na nejaké menšie plochy, keďže je tá ceruzka tenká. Vidíte, že ani som ju nejako extra som tu nepritmavila. Približím to. Nepritmavila som to viac než táto 6Bčka, toto je 10Bčka, ani to nie je vidieť. Vyskúšam 14B. Tým chcem len ukázať, že naozaj záleží od toho, akú značku použijete. No, tak toto celkom ešte je dobré. Toto je čierne. Toto môže byť. Toto je sité. Ale chcela som tu ešte ukázať takúto Faber-Castell Pitt Graphite Pure 9B. To nie je ani v drievku, je to také ako... Niekedy boli tie také pastelky také pohoskované. Takže skúsime 9B. Ani nemusím veľmi tlačiť. Fú. Krásne mi to tú plochu začierni. Super. Takže ešte raz porovnám k tomu 14B. Dobre. Ale skúsim sa na to pozrieť, ako sa to leskne. Leskne sa to podobne. Nie je to až také zlé, ale táto mi prípada taká mekšia na prácu, taká tá Faber-Castell. Tak nechám, budem robiť s touto. Táto v dreve, tá 14Bčka, to je možno takto, keď som tu kresila nejaké tmavé miesta. Nejaké, vidíte, tuto nejaké detaily. Ale na veľké plochy, asi by som sa natrápila. Takže budem kresliť 9Bčko od Faber-Castell. No a ešte samozrejme dodám pritlačiť. Nebáť sa toho, keď tam aj bude vidieť, že ste nejako ťahali tú ceruzku po papieri, že to nebude jednoliatá plocha. Nevadí. Ale nebáť sa toho pričierniť
vznikne nám pekný kontrast medzi pokožkou, rukou, pleťou a oblečením. No, čo tie miesta, kde sa nám stretávajú vlasy a oblečenie, keďže vlasy sú svetlejšie, je to náročnejšie na kresbu. Preto tu mám niekde už predrité, ale skúsim niekde aj zájsť do tých vlasov s tou čiernou. Potom to ešte rozbijem gumou v ceruzke. Samozrejme, tuto už by som s gumou v ceruzke asi nepochodila, pretože toto je naozaj výrazné. Vidíte, že je to ťažké, dá sa, ale je to náročné. Ale tam, kde až tak veľmi nepritmavíte, tak tam ešte s tou gumou si nejako poradíte. No to má také tie vlasy akože strápatejšie. Niekde treba naznačiť, že nám presvítá oblečenie. Tak. No, skúsime teraz použiť tú gumu v ceruzke. Fú, bude ma boleť ruka. Takže tak. No a pokračujem ďalej, tak to vykreslím aj oblečenie, aj klobúk. No a predsa len mi napadá ešte jedna vec. Ako by ste mohli túto čiernu plochu nakresliť, je, že by ste kombinovali napríklad čiernu pastelku, Faber-Castell napríklad, veľmi kvalitnú, tak by ste tú plochu mali naozaj čiernu. Lenže v tom prípade farebná ceruzka nie, ako grafit, neleskne sa, nemá taký odraz, bolo by vidieť, že to je úplne nesúroda, iná plocha. Potom sa dá ešte postupovať tak, že zoberiete najmäkšiu grafitovú ceruzku, ale akvarelovú grafitovú ceruzku. A to si potom viete tú plochu takto zakresliť a ešte štetcom po nej prejsť a celú ju rozpiť. Tam ale zase môže vzniknúť zakrivenie papiera pôsobením vody. Musíte mať ten papier dobre napnutý, pritlačený o podložku, aby sa vám nevlnil, respektíve, aby to bol aj akvarelový papier. Takže znova sa tam môže stať, že tam bude vidieť, že je to už kombinovaná technika a nie je to isté. Dá sa použiť aj farby. Vidíte, že celá tá plocha je dosť čierna. Môžete zobrať akrylovú farbu a celé to zamaľovať. Znova tam bude vidieť, že to už je kombinovaná technika, znova vanenie papiera. Ale je to experiment, môžete to aj takto skúšať, hej. Potom sa už ale neuvádza, že to je technika ceruzky, ale kombinovaná technika. Ja to robím všetko iba ceruzkami, aby to bolo také jednoliaté. Aby nebolo vidieť, že tieto plochy sú ako keby cudzie. Tak. Treba si ešte všímať, či tá čierna plocha na fotografii je naozaj celá čierna, lebo niekedy môže byť čierna úplne najčiernejšia, niekde sa trošku už odráža svetlo, takže nebude až taká tmavá. Treba teda aj s tým pracovať. Tu máme všetko ale úplne čierne, jedine tu je nejaký náznak goliera na kabáte, alebo čo to je. Takže tam priznáme ešte čiernejšiu. Už tuto kreslím tak, ako keby som obkresľovala obrysy toho pleca, takže podľa toho vediem líniu. A na záver sa nebudem bať priznať aj nejakú šrafúru. Tak, portrét Juraja Jakubiska je hotový. Dúfam, že toto video bolo pre vás užitočné, aj keď som ho musela rozdeliť na dve časti. Niečo sme si povedali o kreslení. Chcela som, aby to bolo také trošku iné, aby to nebolo iba, že kreslím, pozerajte, ale aby som vám k tomu aj dala nejaké rady a tipy a možno to aj vám pomôže vo vašej práci. Je dôležité, aby ste aj vy vyberali predlohy na portréty tak, aby
všetky v nejakom konečnom dôsledku vytvárali nejakú myšlienku, aby ste nielen svojou prácou niečo chceli povedať, ale aby aj tie predlohy mali nejakú výpovednú hodnotu. Nemusia to byť hneď známe osobnosti. Na nich najlepšie verejnosť ľudia vidia, aká je kvalita vašej práce, ako kreslíte, lebo keď kreslíte niekoho, koho nikto nepozná, nevedia si ľudia predstaviť, že či je to OK, či je to ten človek. Predsa v súčasnej dobe sa aj tak veľa ľudí drží fotografie a často ju prácu porovnávajú s fotografiou, či je jedna k jednej, hľadajú taký ten realizmus. A mnohí kresliari chcú, aby ich portréty boli realistické, ale v dnešnej dobe, keď máme digitálne fotografie, si myslím, že nie je úplne OK opakovať všetko na jedno kopito, pretože keď nebola fotografia, tak portrét zohrával úplne inú úlohu a teraz je dôležité vyzdvihnúť portrét aj v dnešnej súčasnej dobe plnej digitálnych fotiek, sociálnych sietí, aby ten portrét a umelecká práca mali stále svoju váhu. Netreba sa veľmi upínať na to, či sa podobá alebo nepodobá. Je to hlavne vaša duševná práca. Dávate do toho svoj rukopis, vašu náladu momentálnu, to, čo všetko je za vami, koľko prác ste už predtým urobili, vaše skúsenosti a tak ďalej, aj vaše vzdelanie. A každý, kto kreslí, je iný. Keby ten istý model, keby aj túto predlohu kreslili 10-20 ľudí a každý autor túto predlohu nakreslí inak. A to je na tom super, pretože jedno vieme, že je od Janka, ďalšie je od Darinky, takže v tom je to super, tá jedinečnosť, ak tam je viditeľná. A potom aj ten človek, ak má nejaký rukopis, ľudia už podľa toho rukopisu vedia, že áno, to je Jankova práca. No a to je asi všetko, čo by som k tomuto videu dnes povedala. Teším sa na ďalšie zaujímavé nápady, námety, ktoré prídu a verím tomu, že aj vy sa tešíte na ďalšie videá na tomto kanáli. Nezabudnite zdieľať, odoberať, komentovať, dajte like, dajte vedieť vašim blízkym, známym o tom, že takýto kanál existuje, že ste sa, verím tomu, že niečo naučili a budem sa na vás tešiť na budúce pri ďalšom zaujímavom videu. Čau.